Čo ak sa ti nechce? Nechce sa ti modliť, nechce sa ti spievať Bohu, nechce sa ti čítať Bibliu. Zdá sa ti to byť nutné? Myslím si, že to je dobrá otázka. Vítajte v radosti každodenného života. Dnes by som chcela hovoriť o jednej z mojich najobľúbenejších tém týkajúcej sa Boha. Viete, ja verím, že k Bohu môžeme byť tak blízko, ako chceme byť. Ale záleží na tom, koľko času sme ochotní do toho vzťahu investovať. Viete, Ježiš za nás nezomrel len preto, aby sme mali náboženstvo. On chce, aby sme mali skrze neho hlboký, intimný a osobný vzťah s nebeským Otcom. Otvorte svoje srdcia a príjmite Božie slovo zvestované v Takome v štáte Washington. Tak ako väčšina ľudí, ktorí študujú Božie slovo, aj ja mám veľa vecí v Biblii popočiarkovaných. A väčšinou si počiarkujeme to, čo nás nejako zvláštne osloví práve v tom čase, keď si to čítame. A vlastne môj pôvodný plán bolo vyučovať niečo úplne iné. Ale minulý týždeň v niektoré ráno, keď som si otvorila Bibliu, otvorila sa mi 2. kapitola Jeremiáša a všimla som si, že v tejto kapitole mám 4 rôzne pasáže popočiarkované. Keď chcem s Bohom tráviť čas, otvorím si Bibliu a v niektorej kapitole si prečítam všetko, čo mám počiarknuté. Sú to také zaujímavé kúsky, ktoré ako keby upútali moju pozornosť. Alebo niekedy si zoberiem knihu, ktorú som už čítala a prečítam si všetko, čo som si v nej počiarkla. A tieto 4 časti, ktoré som mala počiarknuté, každá z nich hovorila o tom istom. Prvýkrát v 13. verši, lebo môj ľud spáchal dvoje zlo. Opustili mňa prameň živej vody a urobili si cisterny, deravé cisterny dopukané, ktoré nie sú schopné udržať vodu. Cisterna je niečo ako studňa. V preklade King James sa hovorí, že si vykopali studne, ktoré nemajú vody. Urobili 2 zlé veci, opustili ma, prameň živej vody, a potom ďalej vo verši 17. Či si to nespôsobila sama, dcéra Jeruzalema, keď si opustila Hospodina, keď ťa viedol po svojej ceste? Keby sme sa o kúsok vrátili, videli by sme, že Izrael sa dostal do zajatia a do otroctva a hovorí im, sami ste sa dostali do problémov. Takýto názor sa nám nepáči, pretože my chceme všetko zvaliť na diabla, alebo sa chceme vyhovoriť na okolnosti, v ktorých sme boli vychovávaní, alebo sa vyhovárame na to, že zle vyzeráme. A až to posledné je prevziať zodpovednosť. Ale on hovorí, sami ste sa do toho dostali. Prečo? Lebo ste opustili Hospodina. V 13. aj v 17. verši sa píše to isté, pretože ste opustili Hospodina. Opustiť Hospodina neznamená stať sa úplným nevercom. Dovoľte, aby som vám ešte skôr niečo povedala. Ak chceme byť skutočnými kresťanmi, biblickými kresťanmi, kedy je Ježiš pánom nášho života, bude si to vyžadovať o mnoho viac ako len 45-minútové bohoslúžby v nedeľu ráno. Ja som tomu venovala mnoho času po mnoho rokov. No a viete, ja som milovala Boha, ale on nebol skutočne pánom môjho života. Toto posolstvo ťa asi veľmi nenadchne, skôr sa budeš viacej hniezdiť. Ale neskôr, keď tvoj život bude v poriadku, vtedy budeš nadšený, budeš poskakovať a jasať. Pretože budeš s Bohom tak spätý, jeho prítomnosť bude všade vôkol a diabol ti už viac nebude môcť ukradnúť pokoj ani radosť. A diabla ide rozhodiť, pretože okolo teba krúži, ale s tebou to nič nerobí.
Totiž ty si skrytý v Bohu. Mnohí možno chodia do cirkvi, ale koľký z nich Hospodina svojho Boha už dávno opustili. On nechce, aby si sa skrýval za svoje nedeľné ráno. Ale on chce byť s tebou v pondelok, v útorok, v stredu, vo štvrtok, v piatok večer, v sobotu a v sobotu večer. Nie iba v nedeľu ráno. Ale aj v nedeľu na obed, v nedeľu po obede a v nedeľu večer. Chce byť zahrnutý v tvojom diári. Chce byť zapojený do toho, ako sa obliekaš. Chce sa zapájať do toho, koho si vyberáš za priateľov. Chce sa zapájať do toho, čo robíš v čase relaxu a oddychu. On chce byť prítomný v tvojich myšlienkach a v tvojich rozhovoroch. Niektorí z vás, ktorí tu sedíte, potrebujete inváziu Ducha Svätého. Potrebujete sa úplne otvoriť a povedať: Duchu Svätý, pozývam ťa do každej jednej miestnosti, do každej oblasti svojho života. A nie iba v nedeľu ráno. Ježiš nezomieral preto, aby si získal nejaké náboženstvo. On zomieral preto, aby si mohol mať hlboký, intímny, osobný, zapálený, horlivý a živý vzťah s kráľom kráľov. Snažím sa aj ja. Verš 19. Tvoja vlastná zloba ťa bude trestať a naprávať. Tvoje odvrátenia a odpadnutia od viery ťa budú kárhať. Poznaj teda a vidz, že je to zlá a horká vec, že si opustila Hospodina svojho Boha, to ponajprv. Za druhé si pre mňa cudzia, a za tretie, nie je to v tebe moje bázne, hovorí Hospodin. Môžem niečo povedať? Posledných 25 rokov sa veľa kázalo o tom, ako žiť vo víťazstve, alebo ako prosperovať, ako byť požehnaný. Je to úžasné, ja ďakujem Bohu za to, že som to mohla učiť, verím tomu. Ale prišiel čas, aby sme viacej hovorili o svetosti, o tom, aby sme neopúšťali Boha, o tom, aby sme mali pred ním úctivú bázeň až tak, že by sme sa triasli, pri pomyslení, že si niekto trúfa Boha neposlúchať a pritom si plne uvedomuje, že ho neposlúcha. Je iné, keď niekto v niečom raz pochybí a je iné, keď niekto si je plne vedomý toho, že Boha neposlúcha. Vieš, že Boh ti povedal, aby si to nerobil, ale ty to robíš. Dúfaš, že na tom nezáleží, že ti to prejde. Ale prichádza deň, kedy sa Ježíš vráti späť. Ježíš príde späť. Príde niečo také, čo sa nazýva súdnym dňom. A každý jeden z nás bude stáť pred živým Bohom a bude sa musieť sám za seba pred Bohom zodpovedať. Preto sa nemusíme trápiť nad tým, čo robia druhí. Pretože Boh sa ťa nebude pýtať na to, čo robili druhí. Ani mňa sa nebude pýtať na druhých. Ja sa budem musieť zodpovedať za svoj život a vy za ten svoj. A ja budem musieť skladať účet za to, čo som kázala. A budem sa musieť zodpovedať za duše, ktoré mi boli zverené do starostlivosti. Preto si nemôžem dovoliť kázať vám o tom, čo chcete počuť, ale musím vám kázať to, čo potrebujete počuť. A možno sa mi občas prihodí aj to, že vás trošku nahnevám, alebo sa niekto môže uraziť. Ale veď aj na Ježišovi sa urážali a pohoršovali kamkoľvek išiel. Ale dnešní kazatelia sa nechcú nikoho dotknúť.
Ani ja sa vás nechcem nejako dotknúť alebo pohoršiť vás, ale keď pravda, ktorú kážem, sa vás dotkne, je to medzi vami a Bohom. Tento víkend nepodávame žiadne sladkosti. Trinásty verš, opustili ste ma. 17. verš, opustili ste ma. 19. verš, opustili ste ma. A 32. verš je dosť možné, že je to najsmutnejší verš v Biblii. Či zabudne panna na svoju ozdobu a nevesta na svoj ozdobný opasok, to ako keby zabudla na snubný prsteň. A predsa môj ľud zabudol na mňa. Mnohé dni, bez počtu. Nie je to smutné? Môj ľud na mňa úplne zabudol. Celé dni sa so mnou nezhovárajú. A odrazu majú nejaký problém. A teraz som im dobrý. Ľudia, cirkev, potrebujeme sa naučiť prestať hľadať Boha iba vtedy, keď ho potrebujeme. A keď je všetko v poriadku, ignorujeme ho. Chcem, aby ste tento víkend pochopili, že ak nebudete mať čas na to, aby ste boli s Bohom, tak nebudete mať čas na nič. Budete stále zaneprázdnení. A teraz poviem niečo, čo sa nebude páčiť žiadnemu telu, ani môjmu. Ak vravíš, že nemáš čas, nie je to pravda. Každému je daný rovnaký čas 24 hodín a 7 dní v týždni. Tak prečo je to potom tak, že niektorí ľudia sú veľmi, veľmi blízko Boha, majú s Bohom úžasný vzťah, počujú, keď k ním hovorí, odpovedá na ich modlitby, všade cítiť, že chodia s Bohom. A potom je tu tá druhá skupina, ktorá tak sa zdá, že sa nevie k Bohu priblížiť. Nikdy Boha nepočujú a keď chcú vedieť, kde je nejaký biblický verš, musia niekomu zavolať. A keď sa dostanú do problému, niekto druhý to za nich musí premodliť. Všetci majú k dispozícii 24 hodín 7 krát do týždňa. Ale jedni hovoria, nemáme čas, a tí druhí si ten čas nájdu. Poznáte tú často používanú frázu. Budem sa tomu venovať. Včera večer som tomu venovala 2 hodiny. Sedela som pred telkou a prepínala som z kanálu na kanál, ale nič vhodné som nenašla. A nasledovný večer sa udeje presne to isté. A potom znovu a znovu. Občas to robím aj ja. Minula som chodila 3 hodiny po obchodoch a nevedela som nájsť ani jednu jedinú vec, ktorú som potrebovala. Strávila som tam 2 alebo 3 hodiny. Alebo venovala som tomu 4 hodiny. Venovala som tomu 5 hodín. Presne tak to je. Svoj čas nejako trávime. Ale je to ako s peniazmi. Ak ich miniete, chcete, aby to stálo za to. Aby ste ich minuli za niečo, čo naozaj chcete. Pretože teraz to už máte. Už to máte a nemôžete dostať peniaze späť. Takže ak nejako míňam svoj čas, ak ho nejako trávim, musím sa uistiť, že to, čo v tom čase získam, nejakým spôsobom obohatí a vylepší môj život. Amen. Dovoľte, aby som vám niečo zaujímavé prečítala. Niekto prepočítal, koľko času svojho života strávil 70-ročný človek robením určitých vecí. Ak sa dožijete 70 rokov, je dosť pravdepodobné, že 23 rokov svojho života ste prespali. 16 rokov ste robili, 8 rokov ste pozerali televíziu, 6 rokov ste jedli, 6 rokov ste cestovali, 4 roky ste boli na dovolenke, 4 roky ste boli chorí, 2 roky ste sa obliekali. Mne to možno trvalo až 3 roky, ja neviem. A toto je všeobecný priemer. Len pol roka z tých 70 väčšina ľudí venuje náboženstvu. Spolu
Je to 70 rokov, 100%, hop a život končí. Asi vás to zaujalo, že? Biblia nám hovorí, že Boha máme hľadať. A vtedy, keď ho hľadáme skoro a usilovne, nájdeme ho. Nikdy nebudeš mať s Bohom dobrý vzťah, ak ho nehľadáš. Slovo hľadať je veľmi silné slovo. Preklad tohto slova z pôvodného jazyka znamená túžiť, dožadovať sa, ísť za niečím celou svojou silou. Čo nám hovorí Ježíš? Že cieľom číslo 1 by pre nás malo byť milovať svojho Boha celým svojim srdcom, dušou, celou myslou a silou. Nie iba trošku v nedeľu ráno, nestačí sa ukázať a potom zase zmiznúť, len aby ti Boh nedýchal na krk. Nejde o to, aby sa niekde odškrtlo, že si tam bol. Ideš tam bez bázne a tešíš sa, keď už je koniec. Hlavne, že si tam strávil trošku času. Nie, ty by si mal milovať Pána svojho Boha, milovať ho. Je hoden lásky, je úžasný. A nikto ťa nevie dať dokopy tak, ako ťa vie dať Ježíš. Amen. Halelúja. On spôsobil to, že Pavel a Silas vo väzení spievali. Keď Pavel píše Filipénom 4.4, radujte sa v Pánovi, ja zasa len hovorím, radujte sa. Podľa historických záznamov, vtedy, keď to hovoril, stál vo väzení, ktorým prechádzala mestská kanalizácia. A je dosť možné, že stál až potiaľto v splaškoch práve vtedy, keď hovoril tie slová. Radujte sa v Pánovi, ja znovu vám hovorím, radujte sa. Niečo také povedať, tak musíš byť plný Ducha Svätého. Amen. Ale za 45 minút raz do týždňa sa to nedá. Za jednu kázeň. Tebe nestačí len občerstvenie. Ale zase sa nechceš ani prejesť. Túž po ňom, dožaduj sa, choď za ním celou svojou silou. Budeš milovať Pána svojho Boha celým svojim srdcom a celou svojou dušou. Celou svojou myslou a celou svojou silou. Možno si niekto povie, ja by som si prial taký byť, ale čo keď nie som? To je dobrá otázka. Čo ak sa ti modliť jednoducho nechce? Nechce sa ti Bohu spievať alebo čítať si Bibliu. Nudí ťa to, hoci nechceš, aby ťa to nudilo. Chcel by si po Bohu túžiť tak, ako túžia po ňom tí ostatní ľudia, ale nejde ti to. Dobre, poviem ti ako na to. Ponajprv sa začne modliť, aby ti Boh dal túžbu. Pamätaj, že veci sa dosahujú len skrze modlitbu a keď túžbu nemáš, musíš sa modliť, aby ti Boh tú túžbu dal. A ak sa modlíš za niekoho, aby začal hľadať Boha, aby mohol žiť úžasný život, začni sa modliť, aby dostal túžbu. Pretože nikto nebude hľadať Boha a tráviť s ním čas, ak nebude mať túžbu. A tá ďalšia vec, ktorú musíš urobiť, neskôr o nej budeme hovoriť viac, musíš začať praktizovať duchovnú disciplínu. Duchovnú disciplínu alebo kázeň. Sú určité veci, ktoré robíš, keď si hladný. Nepáči sa ti príprava, ale jesť to už áno. Najskôr musíš ísť do obchodu, nakúpiť to a priniesť to domov. Potom si to musíš pripraviť a rozhádžeš celú kuchyňu, pretože začneš variť. A niektoré jedlá pripravujeme až 2 hodiny a zjeme to za krátkych 10 minút. Konečne si sadneš a zješ to a potom musíš upratať všetok neporiadok. A práve kvôli tomu sa dnes mnohí radšej najedia vonku, ale už či tak. Niekto musí prejsť celým tým procesom. Počúvajte ma, nemôže niekto iný zaplatiť za vaše duchovné jedlo. Ja som zaplatila cenu za to, aby som vám priniesla nejakú duchovnú stravu. Týždne som venovala štúdiu, modlila som sa. Modlila som sa v lietadle, modlila som sa vo svojej komórke. Príprave na poslednú kázeň som venovala včera večer 3 hodiny. Zatiaľ, čo ostatní si išli zahrať bowling. Ja som zaplatila cenu za to, aby ste mohli počuť to, čo kážem tento víkend. Ale skôr či neskôr, ak chceš, aby sa niečo prilepilo na tvoju duchovnú kostru, budeš musieť zaplatiť cenu ty.
Môžem vám niečo povedať? Hovorím vám pravdu. Neverím, že by niekto, dokonca si myslím, že vôbec nikto nechce venovať svoj čas tomu, aby hľadal niekoho, koho nemôže vidieť, väčšinou necíti jeho prítomnosť, ale iba občas ho počuje, ale to iba z počiatku. Ale poviem vám, ak sa dokážete ukázniť, aby ste niečo opakovane robili, boli v tom disciplinovaní, budete z toho nadšení, budete mať k tomu sklon. Až tak, že ak to neurobíte, bude vám to chýbať. Možno máš nejakú zlú závislosť a z toho máš byť slobodný, ale byť závislý od Ježíša je dobrá závislosť. A ako ho máme hľadať? Hľadáme ho tým, že o ňom premýšľame. Keď svoju myseľ na niečo zameriame, vlastne to hľadáme. Ak niečo hľadáš, znamená to, že potom túžiš a že o tom rozprávaš. Človek, ktorý hľadá Boha, študuje a vzdeláva sa. A to v Božích veciach. Opäť pripomínam, dajte Boha na prvé miesto. Daj mu prvé miesto vo svojom živote a budeš prekvapený z toho, koľké pozitívne zmeny budeš vidieť. Daj mu prednosť pred ľuďmi, pred televíziou, pred prácou, pred nakupovaním alebo pred akoukoľvek zábavou. Bohu nevadí, ak tie veci robíš, ale nechce byť vytlačený z tvojho života kvôli tým veciam. Boh je žiarlivý. Miluje ťa až tak, že žiarli na teba a ako tráviš svoj čas. Prijal si Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa? Ak si to ešte nespravil, veľmi ťa pozbudzujem, aby si ten krok viery spravil dnes. Vieš, večnosť je veľmi, veľmi dlhá a tú večnosť niekde stráviš. Mal by si sa uistiť, že to bude nebo. Potrebuješ priateľa? Potrebuješ, aby boli odpustené tvoje hriechy. Potrebuješ v živote nový začiatok? Si unavený z tej prázdnoty, ktorú cítiš vo vnútri? Vieš, že ti niečo chýba, ale nevieš, čo to je? Verím, že v každom jednom z nás je také miesto, ktoré nedokáže zaplniť nikto iný, iba Boh. To miesto sa nedá zaplniť ničím iným. Skúste dnes otvoriť svoje srdce a dovoľte, aby tam Ježiš vstúpil. Pripustite, že ste hriešnik a že potrebujete spasiteľa a on vám rýchlo príde na pomoc. Ak chcete, môžete sa teraz spolu so mnou modliť veľmi jednoduchú modlitbu, ktorá môže zmeniť celý váš život. Oče nebeský, milujem ťa. Ježiš, ja v teba verím. Potrebujem ťa. Som hriešnik. Odpusti mi všetky moje hriechy. A umyj ma dočista. Daj mi nový začiatok. Ježiš, ja ťa prijímam za svojho spasiteľa a pána. Príď a prebývaj v mojom vnútri a učiň ma úplne novým stvorením. Ďakujem za tvoju pomoc v mojom živote. Amen. Vidíte, je to tak jednoduché. Možno si povieš, môže toto vypôsobiť zmenu? Ak si sa úprimne modlil túto modlitbu, určite zbadáš zmenu. Toto je tvoj nový začiatok. Tento mesiac máme pre vás špeciálnu ponuku. Je to knižka od Joyce Meyer v slovenčine. Ak nám pošlete na náš e-mail jmm@victoriatv.com svoje meno a adresu, obdržíte ju zadarmo. Ak nemáte prístup na internet, môžete nám napísať na našu poštovú adresu Joyce Meyer, Hečkova 38 90301 Senec. A ak máte nejakú modlitebnú prosbu, prosím priložte ju, radi sa budeme za vás modliť.